Shippen natáča aj nové CDčko, som počula. A som počula, že ste urobili nejaký mafiánsky videoklip. Neviem, kto to povedal, ale môže to byť pravda, môže to bude pravda. Ale nechcem o tom ešte zatiaľ rozprávať, nech to bude malé prekvapenie pre vás. Bude tam nočný život, poker, pekné autá, krásne ženy a samozrejme naša kapela a úplne nová pesnička. Bude aj romantická v štýle funky a bude aj tá naša cigánska, čo robíme, naša muzika. Takže nechajte sa prekvapiť všetci, bude to fajné. Drahoško, ja som počul, že si sa naučil hrať poker. Konečne raz som to vyskúšal, lebo naozaj som nemal žiadny pojem o tom, ako sa to treba. A sa ospovedujem za to, ako vidieš, že som nie originál mafián. Naozaj som len huslista. Ja sa ospovedujem všetkým. Ale dúfam, že som sa snažil a všetci budú spokojní s tým, ako som to nahrala. Teším sa na všetkých. My sme teraz videli, že si hral dokonca aj s Filipom Gondolánom a to už je kapacita muzikantská a išlo ti to naozaj na jednotku. Aké je to hrať s Filipom Gondolánom? Že to je muzikantský blázon. Presne tak, je to pre mňa pre všetky veľmi taký veľmi veľký pocit, lebo tento štýl som vždy obdivoval a mám to rád. Samozrejme, nie len cigánsku hudbu a maďarskú hudbu, ale tento žáner, jazz a také, to som vždy obdivoval a vždy ma to inšpiroval. A som rád, že som si konečne s ním mohol zahrať osobne. A dúfam, že to bolo pre ňa tiež uspokojivé. Ďakujem. Chlapci, ja vám veľmi pekne ďakujem. Prajem vám všetko len to najlepšie. Nech vám vyjde CDčko, nech vám vychádzajú videoklipy. Samozrejme sa vidíme 30. oktobra v Sliači Hotel Palace. Veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Skupina Hološi Band. Ako sa ti páči na tejto party? Super, veľmi krásne, toto je výborné. Páčia sa ti kapely? Jasné, super, Gypsy Nicole je najlepšia. Ďakujem. Ako sa ti páči na tejto akcii? Celkom dobre dneska. Aká kapela sa ti páči? Gypsy Nicole, Jadranka, Attila. Ako sa vám páči na tejto akcii? Dobre. Je to super. Aká kapela sa vám páči? Mario a Greske. Super, ďakujem veľmi pekne. Super je to. Super bomba. Aká kapela sa vám páči? Ešte raz. Aká kapela sa vám páči? Grazgan. Grazgan je bomba. Ako sa ti páči na tejto akcii? Super, veľmi super. Najlepšie. Aká kapela sa ti najviac páči? Mario a Greske. Ako sa vám tu páči na tejto akcii? Veľmi dobre. Aká kapela sa vám tu páči? Ja nemám obzvlášť žiadnu kapelu, ale mne sa páčia, keď dobre spievajú. Ako sa vám tu páči na tejto akcii? Úplne parádne. Aká kapela sa vám tu páči? Nepočujú. Aká kapela sa vám tu páči? Hološi Band. Prvýkrát som na takéto zábave. A som Róm a veľmi sa mi to ľúbi. Aká kapela sa vám najviac páči? Aká kapela sa vám najviac páči? Najviac sa mi páči Hološi Band, lebo kvalitní hudobníci sú v tom. Nehovorím, že medzi domovou nie sú kvalitní hudobníci, ale tí Hološiovci to sú super.